Zdravíčko, dámy a páni. Vítam vás všetkých späť opäť na mojom kanáli. No a vítam vás u ďalšom pokračovaní tejto hry F1 2018 v kariére za Ferrari. Čaká nás posledných 6 pretekov do konca sezóny. No a dnes nás čaká veľká cena Ruska v Soči v olympijskom parku, kde sa vo februári roku 2014 konali zimné olympijské hry. No a už v podstate o 8 mesiacov na to, v októbri toho istého roka, sa v podstate na tom istom mieste konali prvé preteky veľkej ceny Ruska v histórii Formuly 1. Takže dnes veľká cena Ruska. No a potom už len posledných 5 pretekov do konca sezóny, takže naozaj neskutočným tempom sa nám to pomaličky, ale isto blíži k absolútnemu finišu táto sezóna a v zápäti aj tento let's play, takže naozaj ešte si to užíme, dokým môžeme, a veríme, že si to užijeme čo najviac. V minulom dieli to boli asi najlepšie preteky tejto sezóny, kedy nám začalo v nočných pretekoch v Singapúre hneď na konci prvého kola z 5 pršať a všetkých 20 monopostov bolo naraz v boxoch. My sme sa samozrejme zdržali, ale našťastie sme pomohli Vettelovi tým, že my sme zdržali ostatných pred nájazdom do boxov, aby Vettel sa mohol vrátiť späť na prvé miesto na trať. To sa nám podarilo. No a my sme potom po výjazde z boxov, kde sme sa zdržali celých 40 sekúnd vlastne, tak sa nám začala v daždi krásna stíhacia jazda a nakoniec sme to vytiahli až na krásne štvrté miesto. Takže po druhýkrát v tejto sezóne sme neboli na pódiu, ale naozaj boli to bláznivé preteky a môžem povedať, že zatiaľ asi spoločne s Talianskom asi dve najlepšie preteky v sezóne. A budú také super preteky aj teraz v Rusku. To sa dozvieme veľmi skoro. Takže dámy a páni, ja si myslím, že už asi bez zbytočných kecov môžeme ísť rovno na to. Takže ako môžete vidieť, takže počasie na tento víkend veľmi pekné. Počas kvalifikácie krásne slnečno a počas pretekov len zamračeno, takže to je pohoda. Všetky tréningy sú už dokončené, všetky dopadli veľmi dobre, takže čo som veľmi rád. No a po týchto pretekoch môžeme získať aj bonus 500 vývojových bodíkov za čisté preteky, tak veríme, že sa nám to podarí. V rivalite zatiaľ tesne prehrávame voči Vettelovi o 1 bodík, ale voči Ricciardovi tesne vyhrávame 6 kutrom. Tu sú naše zatiaľ doterajšie štatistiky, ktoré sme si už hovorili. Čo sa týka vývoja, tak my na konci minulého dielu sme sa dozvedeli vlastne, že prichádza zmena pravidiel na nasledujúcu sezónu. Tým pádom máme ohrozené súčiastky motora, ktoré musíme znovu akože zakúpiť, aby sme o ne neprišli do začiatku novej sezóny. No a ešte toto je náš posledný upgrade v tejto sezóne, ktorý sme ešte dali vlastne do výroby, takže už jeho výroba prebieha a do ďalšej veľkej ceny už by mal byť hotový, ale ak si dobre pamätám, tento tuším zlyhal, takže už by jasne mal byť do ďalších pretekov hotový. No a ešte musíme potom zachrániť tie 3 upgrady zvyšné, pretože tie 2 zelené, čo tu vidíte, to už som počas tréningov zakúpil, takže tieto 2 upgrady už sú zachránené, no a ešte nám zostávajú tieto 3 a tým pádom, čo sa týka vývoja pre túto sezónu, sme definitívne hotoví. Tu ešte raz potvrdenie, že upgrade motora do Japonska by mal byť hotový. Čo sa týka vývoja, tak na tento víkend Williams, Toro Rosso, Sauber, McLaren, Renault a my sme si doniesli po nejakom to upgrade, takže veľa tímov tentokrát. Čo sa týka súčiastok, na tom sme v pohode. Čo sa týka prevodovky, tak už máme štvrtú tréningovú, už 12% má za sebou a táto súťažná ešte musí vydržať 3 preteky, takže to by nemal byť, dúfam, problém. No a ako môžete vidieť, to som zabudol spomenúť, počas minulých pretekov v Singapúre sa nám, dámy a páni, podarilo pre náš tým Ferrari získať pohára konštruktérov. Máme takmer 300 bodový náskok na Mercedes, ktorý už je v posledných 6 pretekoch nedostihnutelný a tým pádom náš tým Ferrari je opäť späť na vrchole, tam kam patrí historicky, a získava celkovo v histórii, ak správne rátam, 17. krát pohára konštruktérov a
vlastne upevňuje si ešte viac svoje prvé miesto, čo sa týka najúspešnejších tímov v histórii F1-tky. Včera mimochodom Formula 1 oslavovala 70. narodeniny, no a už vlastne konečne včera vyšlo to dlhosľubované video, ktoré ste videli, ktoré už ste mali šancu vidieť, už je na YouTube, takže už si ho môžete konečne pozrieť. Je to vlastne také špeciálne video. Je tam samozrejme aj niečo z gameplaya, pretože je tam veľká cena Veľkej Británie, ktorá nám takto krásne vyšla. Pretože práve vo Veľkej Británii bol veľký začiatok celej histórie Formuly 1. 13. mája 1950 sa tam jazdili vôbec prvé preteky v histórii Formuly 1. Víťazom sa stal Giuseppe Farina na aute Alfa Romeo 158 a neskôr počas sezóny sa stal aj prvým majstrom sveta Formuly 1. A stačilo mu na to len v úvodzovkách 30 bodov. O 3 body zdolal svojho argentínskeho tímového kolegu Juana Manuela Fangia. Tretí skončil, ak si dobre pamätám, tuším Luigi Fagioli, ale nie som si 100% istý, ale tuším takto to nejak bolo. No a už konečne po, vďaka tomu, že už konečne vyšiel ten diel, ten špeciálny diel z F1 2018 z tej veľkej ceny Veľkej Británie, ktorý vyšiel, ako som pred chvíľkou spomínal včera, tak už konečne sa po 100 rokoch môžeme pozrieť, ako to vlastne vyzerá, čo sa týka dojazdov jednotlivých jazdcov na jednotlivých pozíciách. Takže v podstate už tu máme aj párkrát DNF-ko, teda do not finish, teda preteky nedokončil. No a práve vo Veľkej Británii Valtteri Bottas nedokončil preteky a my sme naopak vo Veľkej Británii vyhrali. Tuto ešte máte potvrdené. No a zatiaľ máme dve štvrté miesta, čo sú naše dva najhoršie umiestnenia v tejto sezóne. Takže už konečne po 100 rokoch môžete vidieť aj moju trofejovú miestnosť. No a ako vidíte, v tom dolnom riadku už nám zostáva naozaj len 6 pretekov do konca sezóny. No a už sa nám pomaličky blíži finále v Abu Dhabi, ale ešte od toho sme trošku ďaleko, ale čoskoro sa tam určite dostaneme. Takže to už je naozaj všetko, dámy a páni, všetko sme si povedali, no a poďme na kvalifikáciu na veľkú cenu Ruska v Soči, takže poďme na to. Welcome back to Sochi. We're about to be joining the action down in the pit lane as the cars get ready to embark on their qualifying runs. I want to talk briefly about the strategy in these qualifying sessions. Anthony Davidson, how can a driver adjust their approach to gain those critical extra tenths of a second? Well, qualifying isn't about adjusting your approach necessarily. It's more about trying to repeat a low fuel run that you've practiced prior to this session. You're looking for perfection on the lap. And that's hard to achieve if you're trying something new. There are some variables that can stand in your way, however. Track position or unexpected yellow flags, for example. Coupled with ever-changing track conditions, it's important to be out there at the right moment. But as a driver, you have to try and ignore these distractions and just keep your mind focused on that one perfect lap. Tak, nachádzame sa na začiatku kvalifikácie na veľkú cenu Ruska. No a ako ste zvyknutí, tak tradične ideme na úvod pretočiť čas, aby sme sa potom vedeli ako tak orientovať podľa časov ostatných. No a zatiaľ Valtteri Bottas na pole position, ale o takmer celú sekundu ho už zdolal Sebastian Vettel, ktorý sa dostáva na prvé miesto s časom minúta 35.742 tisícin. Tak, zostáva nám 6 minút do konca kvalifikácie, toto je zatiaľ priebežné poradie, ako môžete vidieť. No a my sme tradične poslední, ktorí sme ešte čas nezajazdili, no a preto to ideme okamžite zmeniť. No a ja si myslím, že bez zbytočných zdržovaní môžeme ísť rovno na trať a poďme do boja. Takže veľká cena Ruska, Soči, takže to je vlastne posledný krát tento víkend, čo vidíme slniečko, pretože v pretekoch by sme mali mať úplne zamračeno, tak uvidíme. Takže všetko máme správne nastavené, dúfam, no a už nám nič nebráni v tom, aby sme išli na naše rýchle kolo. To šikanu do kopca neznášam pred záverom okruhu. Po
posledné dve zákruty. A ide sa na to, cieľová čiara je hneď po výjazde z poslednej zákruty a časomiera v tejto chvíli započala a ideme na naše rýchle kvalifikačné kolo. Pred nami Marcus Ericsson, ktorý by nás mohol pustiť. Dúfajme v to. Pravdepodobne aj on je asi v rýchlom kole, tak to bohužiaľ netuším, ale púšťa nás, takže OK. Tejto asi najdlhšej zákrute v celom kalendári, keď nerátam tu v Číne, tu 200, takmer 360 stupňovú. Menší výjazd, túto zákrutu som tiež nikdy neznášal a ďalší výjazd. Dlhá DRS rovinka s dvoma nechutnými zákrutami. Keď máte DRS-ku a prechádzate zákrutou, tak môžete ľahko vyletieť z trate a dostať hodiny. A našťastie sa to nestalo, čo sme radi. A už sme v poslednom sektore. Táto moja neobľúbená šikana do kopca. A pred nami posledné dve zákruty. A časovo to vyzerá veľmi dobre, si myslím. Posledné dve zákruty pred nami. Tak pod minútu aj pol to nebude, ale bude to minúta 34 329 tisíc. Takže provizorná pole position zatiaľ, no a ja si myslím, že sa môžeme bez problémov a v pohode vrátiť späť do boxov. Tuším, nám tam zostávala nejaká minúta 26, ale nie som si istý. No a už o malú chvíľku budeme vidieť výsledky kvalifikácie, tak už aj to tu, aj to tam, super. Takže potom ešte Vettel navýšil náskok, ale Valtteri Bottas. Ale potom ešte Valtteri Bottas stratil nejaké tie pozície a skončil nakoniec 5. A tretí Daniel Ricciardo, takže ani jeden Mercedes za nami, čo je síce super, ale Ricciardo určite bude dosť dotierať, takže máme sa na čo tešiť. No a 9000 získavame pole position pred Vettelom, čo je super. No a čo sa týka zvyšku pola, tak to si môžete v rýchlosti prezrieť. No a Stoffel van Dorn, posledný jazdec v tejto sezóne, ktorý ešte nezabodoval, jednoznačne posledný. Tak uvidíme, či sa mu niečo podarí vydolovať v pretekoch. Great workout there today. How do you think it went? It's always good to qualify at the front, isn't it? Je vždycky dobre kvalifikovať sa vpredu, nie? Je to zásluha tímu, tvrdo okolo nás makajú. You left a lot of paint on the walls today. Were you struggling for grip or did you just misjudge some corners? Nie som si istý, že by som sa nejakého múru dotkol, ale je to možné. Možno som aj ja trošku slepý, tak pochválime aerodynamiku, nech si poznačia, aby sa na to mrkli. Nechcem nasrať tým, že poviem, že o ničom neviem. Takže máme pole position, našťastie tentokrát nebude žiadna penalizácia, čo môžeme byť radi. Takže tým pádom môžeme sa pohodovo sústrediť len na preteky. Takže vývoj rivality a je to remíza, dámy a páni, 23-23. To sme tuším ešte nemali remízu, ale nie som si istý, ale... A voči Ricciardovi je to zatiaľ jednoznačné, už máme polovičný náskok 8-4, čo je super. Čo sa týka bodíkov, tak uvidíme, koľko ich bude. Nič moc. 110, 170 máme presne. Reputáciu už ani nemusíme v tejto sezóne riešiť, tu máme viac menej maximálnu. No a tu ešte raz potvrdenie, že pretekoch bude viac menej zamračeno, ale sucho, čo je super. No a dámy a páni, bez zdržovania poďme rovno aj na preteky. Čaká nás veľká cena Ruska 2018 v Soči. Tak poďme do boja. Thank you.
Good afternoon from Sochi as we prepare to get underway for the Russian Grand Prix. The championship battle has some time to go yet, but still expect no quarter to be given here on this circuit that made its debut in 2014 and has already seen some classic racing. Built on the shores of the Black Sea, the Sochi Autodrome is a 3.6-mile tour around some of the venues built for the 2014 Winter Olympic Games. Close barriers may make overtakes more challenging, but with 56% of the lap taken absolutely flat out, we certainly won't be wanting for pure speed. A fitting arena then to do battle at the pinnacle of motorsport. Joining me for the Grand Prix once again is Anthony Davidson. Let's talk about Renault. What do you make of their performance so far this season? Well, the atmosphere within that team seems very positive at the moment. Everyone seems like they're in great spirits and having a lot of fun doing what they do. And that's definitely contributed to the performances we've seen. Well then, after an exciting qualifying session yesterday, let's take a look at how the cars line up. It's Ferrari in pole position there, with Sebastian Vettel starting alongside. Looking down the rest of the grid, we have Hamilton, Magnussen, Romain Grosjean, and Hülkenberg, Sainz, Alonso, Stroll, and Daniel Ricciardo, Sirotkin, Bottas, Charles Leclerc, and Verstappen. They'll be starting further back after an earlier grid penalty. Hartley, Gasly, Marcus Ericsson, and Stoffel van Dorn, Ocon, and Sergio Perez rounds off the grid. Now it's almost time to lights out, so let's go down to the track. We need a good result today if we want to catch Vettel in the Drivers' Championship. No a presne to, čo som chcel povedať, mi teraz povedal môj Jeff do vysielačky. Zabudol som spomenúť, že v minulých pretekoch v Singapúre vzhľadom na to, že Vettel vyhral a ja som skončil až štvrtý, tak sa Vettel po prvýkrát v tejto sezóne dostal do vedenia šampionátu. Má zatiaľ štvorbodový náskok na mňa. No a teraz mi môj inžinier povedal, že pokiaľ dneska vyhrám, tak sa môžem dostať späť do vedenia šampionátu o 3 bodíky a o to sa samozrejme aj pokúsim. Takže pokúsime sa dneska dostať späť do vedenia šampionátu, čo by bolo super a veríme, že sa nám to podarí. Takže čaká nás veľká cena Ruska. Ja si myslím, že nádherný okruh presne uprostred olympijského parku a máme sa na čo tešiť. Veríme, že to bude dráma a napätie až do samého konca. Takže všetko je pripravené, dámy a páni, už nemusíme nič riešiť, no a momentík, zabudol som mimochodom vypnúť zvuk na mobile, nebojte sa, hneď to napravíme. Mám našťastie mobil pri sebe, takže to bude sekundička a je to výborné. Takže všetko je hotové, nachystané, no a môžeme ísť na to, poďme odštartovať preteky. Všetko je pripravené, červené svetla sa nám pomaličky rozsvecujú. V tejto chvíli zhasli a veľká cena Ruska 2018 bola odštartovaná. Vettel mal tradične vynikajúci štart a hneď sa dostáva v prvej zákrute predo mňa. A pozrite sa na Kevina. Kevin Magnussen sa dostáva pred Hamiltona na 3. miesto a ja teraz nemám kde uhnúť. Hlavne nezraziť Magnussena. A pozrite sa na to, Nico Hülkenberg sa dostáva pred Lewisa Hamiltona na 4. miesto. Tak čo sa to deje s Hamiltonom a ešte k tomu, ak som zabudol spomenúť, že hromada dobrých jazdcov dostala penalizáciu, obidve Force India štartujú z posledného radu. Takisto Bottas, aj obidve Red Bulli dostali penalizáciu, čo je neskutočné, takže tým pádom v podstate sami dobrí jazdci zase mimo, zase budú bojovať o body nejaké, zatiaľ čo my tu budeme zase zvádzať nádherný súboj. Ale Kevin Magnussen tretí, tak to by bolo neskutočné pódium zase. Tak uvidíme, či Haas to dotiahne. To by bolo prvé pódium pre Haas tejto sezóne, ak správne hovorím, ale už Lewis Hamilton mu tam vystrčuje rožky na tejto rovinke. Zatiaľ, čo ja sa snažím dobehnúť Vettela, ale zatiaľ sa mi to príliš nedarí. A Hamilton už, ak dobre vidím, útočí a bohužiaľ sa dostáva na tretie miesto, no a už začne naháňať teraz nás dvoch, ktorí tu bojujeme statočne o prvé miesto. Teraz to možno vyskúšame. V tejto záverečnej sekcii sa ťažko predbehuje. Tu musím nechať miesto. My sme sa dvaja nezmestili do zákruty, do tejto úzkej. Poďme dať bohatú zmes paliva a ideme na to.
Teraz dlhá cieľová rovinka, teraz to môžeme vyskúšať. Teraz Vettel nám otvoril vonkajšok, ale bohužiaľ som nedobrzdil. Hopla, som nechcel. A Hamilton sa dostáva na druhé miesto a to není dobré. Našťastie Hamilton má slabší motor na rovinkách, vďaka tomu, že pravidelne upgradeujeme všetko, čo sa dá. Skúsme to na gule, na druhé miesto. Tesne sa nám to podarilo. A pozrite sa na to, trošku aj vďaka nám teraz Magnussen sa dostal späť na tretie miesto. Ale my už našťastie opäť dobehujeme Vettela a už sme k nemu opäť blízko. Boli mojej chybičke pri dobrzdení do prvej zákrupy. Ale Vettel zatiaľ sa stále dobre bráni. Zatiaľ nemám absolútne žiadnu šancu na predbehnutie. Nedáva mi ani milimeter priestoru, lebo vie, že ide o všetko. Ach, do prdele. OK, takže tímová zrážka, to je najnepríjemnejšia vec, čo sa vám môže v F1 stať. Uf, OK, toto ešte dopadlo lepšie. Magnussen stále tretí, čo je neskutočné, ale tesne za ním už je ten dotierajúci Hamilton. Tu sa dvaja nezmestíme do zákruty, jemný ťukanec. Tuším, teraz budeme mať DRS, je to tak? Tak teraz máme v podstate jedinečnú šancu dostať sa pred Vettela. Hlavne ho nezraziť. A sme pred ním, dostávame sa do vedenia pretekov. A Hamilton sa bohužiaľ zase dostáva pred Magnussena vďaka DRS-ku na tretie miesto. Ale aj tak si myslím, že štvrté miesto pre Haas bude krásny výsledok v týchto pretekoch. A ďalšia chybička. Teraz robím jednu chybičku za druhou, takže musím sa rýchlo skoncentrovať. Nejaký McLaren na poslednom mieste. Jasne, takže opäť nám dochádza energia a ja robím ďalšiu chybu. Tak. Takýmito chybami si rozhodne neuľahčujeme náš život. A teraz bude mať Vettel DRS na mňa, no a teraz už pôjde. Radšej idem preč mimo jeho optimálnej stopy, aby odo mňa nemal slipstream. No a už je tesne za mnou. No a Hamilton sa už dosť výrazne vzdialil Magnussenovi. Už si v podstate možno aj vytvoril nadsekundový náskok, no a ja robím ďalšiu chybu, tak to je neskutočné. Ďalšia chybička a teraz bude mať Vettel DRS na mňa na cieľovke, tak poďme na to. A teraz pozor, teraz Vettel pôjde. Teraz neviem, kde ja to chce skúsiť. Ja si budem držať defenzívnu stopu. Istota je istota, no a pozrite sa na to, Vettel neustále dotiera na mňa doslova. Takže ešte máme čo robiť, ešte celé dve kola pred nami a obidve Renaulty na 5. respektíve 6. mieste, čo je tiež krása. Takže vďaka tým penalizáciám tých obidvoch Red Bullov a Bottasa, tak teraz opäť majú slabšie týmy šancu trošku zabodovať, tak uvidíme, či sa im to podarí. Vettel stále na mňa nalepený. A ja robím ďalšiu chybu pri brzdení a už je tu. Rázom je tu a už ide na mňa. Teraz preč z optimálnej stopy. Teraz to určite skúsi na vnútrajšok. To bude tesné a zatiaľ mu to vychádza. A je tam, je na prvom mieste. Tu sa ťažko predbehuje v tejto pasáži záverečnej. Ja si radšej počkám, trošku nejak zabrzdil moc, než by som potreboval. No ja si radšej počkám na cieľovú rovinku. To
bolo ilegálne predbehnutie, takže musím nechať Vettela. Som fakt nechcel. No a toto je naša jedna z posledných šancí dostať sa pred Vettela. Máme DRS, no a poďme na to. Ideme radšej do defenzívnej stopy, zatiaľ čo Vettel pôjde z vonkajška. Krásny súboj koleso na koleso. Do prvej šikany, ale zvládli sme to lepšie. Hamilton nás už medzi tým doťahuje, vďaka našim súbojom. Magnussen si drží krásne štvrté miesto a obidve Renaulty tesne za ním. Vettel stále za mnou, no a v podstate na nasledujúcej DRS rovinke to bude jeho posledná šanca dostať sa predo mňa v týchto pretekoch. Pretože dámy a páni, medzi tým sme už v poslednom kole pretekov. Ak ste si nestihli všimnúť, a ďalšia chybička, opäť som zle prešiel túto zákrutu, ale náskok mám zatiaľ celkom fajn. No a teraz neurobiť žiadne Matúšoviny, teda moje chybičky. No a toto je posledná šanca pre Vettela dostať sa predo mňa, ale myslím si, že dosť ďaleko na to, aby ma predbehol s DRS-kom, je to tak. Zatiaľ čo my už dobrzdujeme do tejto hnusnej zákruty pod mostom. A ja si myslím, že tu sa už ťažko predbehuje v tejto záverečnej pasáži, takže tu už by sme si to mali udržať. A ja si myslím, že je to tak. Posledné dve zákruty pred nami. Takže krásny tímový súboj o víťazstvo v Rusku. Nakoniec dopadol lepšie pre nás. Cieľová čiara je hneď po výjazde zo zákruty a je to tam. Yes! Great job, you've done everything we wanted today. Ďalšie víťazstvo v sezóne. A je to tam, yes! Vettel tesne za mnou druhý a Hamilton pravdepodobne tretí. Ďalšie krásne preteky. No a ďalšie víťazstvo pre nás. Je to tak, Lewis Hamilton si udržal tretie miesto a pravdepodobne Magnussen štvrtý a za ním obidva Renaulty. A Sergej Sirotkin desiatý, jeden bodík pre Williams, tak gratulácia samozrejme, to určite poteší. A je to tu pódiová ceremónia, ďalšie double Ferrari. Krása, super, ďalší double. Ja už aj neviem, koľké double to je v tejto sezóne, ja už som to aj prestal rátať, lebo my v podstate máme double skoro v každých pretekoch, keď to mám tak povedať. Ale zatiaľ jednoznačná sezóna pre naše Ferrari. No a ja si myslím, že už po týchto pretekoch budeme mať vyše 300 bodový náskok na Mercedes. Aj keď už pohár konštruktérov máme istý, ale už to nemusíme riešiť. A pozor, Magnussen tam mal dvojsekundovú penalizáciu, takže skončil nakoniec 5. Takže nakoniec tesne medzi obidvoma Renaultmi. Keby si ešte dve desatinky privyrobil na Sainza, tak aj tá penalizácia by mu pomohla v tom, že by skončil nakoniec 4. Tak škoda. Another team that excelled today was Williams. A poďme sa pozrieť aj na zvyšok poradia. Takže máme tu výsledkovú listinu. Takže víťazom som ja pred Vettelom, tretí Hamilton, štvrtý Sainz, piatý Magnussen, šiestý Hulkenberg, takže dneska krásne body pre Renault, siedmy Grosjean, ôsmy Alonso, deviatý Leclerc a ďalší pekný bodík pre Williams, desiate miesto pre Sirotkina, tesne mimo bodov obidva Red Bulli, a takisto aj Valtteri Bottas, ktorý skončil ešte aj s penalizáciou, dokonca až 18. A takisto penalizácia pre Hartleyho, ktorý skončil posledný. Takže 3 penalizácie dneska, takže dneska to neboli až také čisté preteky, čo sa týka súbojov. No a my sa poďme pozrieť na bodový stav. No a presne tak, ako som povedal, dostávame sa opäť raz do vedenia o 3 bodíky pred Vettela. Tretí zostáva Hamilton a v podstate máme 129 bodový náskok a pred nami je posledných 5 pretekov sezóny, tam sa hrá o 125. Takže tým pádom, dámy a páni, po týchto pretekoch Lewis Hamilton vypadáva z boja o titul, no a už je to len čisto medzi mnou a Vettelom, čo sa týka boja o titul. Takže ďalší cieľ splnený, čo je super. 4. Ricciardo, 5. Bottas, 6. Verstappen. Obidve Renaulty sa dneska krásne povyhúpli vďaka dobrému výsledku dopredu. A ešte niečo zaujímavé, ešte Sergej Sirotkin získal jeden bodík, takže gratulácia. No a tým pádom by sa Williams mal dostať
to som nechcel. Tým pádom by sa Williams mal dostať na predposledné miesto a je to tak, takže nakoniec to dlho vyzeralo, že Williams bude jednoznačne posledný a nakoniec to ešte je tesný súboj s Toro Rosso o poslednú priečku. Tak uvidíme, kto z toho vyjde najlepšie na konci sezóny. No a my už nemusíme nič riešiť, pretože už máme pohára konštruktérov, máme 321 bodový náskok, čo je absolútna pohodička. So 5 pretekov pred koncom sezóny úplne v pohode, nemusíme nič riešiť, super. The fans really seem to enjoy that. You made it look easy. You're leading the championship. Are you happy to be there or feeling the pressure? Tak samozrejme som šťastný, že vediem šampionát. Takže vždycky to robím pre fanúšikov a predtým chcem ich čo najviac potešiť. Toto, akože, toto miesto, akože tento okruh má skvelých fanúšikov. Bol si na tom lepšie než minulý súťažný víkend, tak to jasne, keď som skončil štvrtý, tak... pochválime motor, aby nám trošku zlacnili tie upgrady, ktoré musíme zachrániť. Musíš byť nadšený z pódia. Boli to skvelé preteky. Great. Well, that's everything. Díky. Takže vďaka, Claire, za rozhovor. Super. Takže máme za sebou veľkú cenu Ruska, no a na budúce, ak správne hovorím, áno, je to tak, nás čaká veľká cena Japonska, čo je v podstate jedna z mojich najneobľúbenejších veľkých cien v kalendári. Čo sa týka rivality, yes, dostávame sa do vedenia opäť. Takže pokiaľ vyhrám obidva tie bodíky v kvalifikácii na veľkú cenu Japonska, tak tým pádom vyhrám rivalitu nad Vettelom, už to bude 3-0. No a voči Ricciardovi vedieme 13-6, takže zatiaľ jednoznačne na obidvoch frontách. No a mali by sme dostať aj tých 500 bodíkov za splnený tímový cieľ, tak uvidíme, či to bude pravda. Je to tam, super. Takže hromada bodíkov 915, čo ti šibe, 1085 máme dohromady. No a tu ešte raz potvrdenie tímového cieľa, 500 vývojových bodíkov, krása, reputácia maximálna u každého. Blížime sa k veteránovi a opäť bližšie ku športovému duchu, super. A vlastne toto boli v poradí 16. preteky sezóny, to znamená, že nás opäť raz bude čakať vyjednávanie o novom kontrakte. Je to tak? Tak poďme na to, boys. Takže nový kontrakt. It's time for us to renegotiate your contract. Here you can see the current deal. Once negotiations begin, the team will make you an offer. You can accept if you like, but I strongly suggest we push for better terms. Jasne, takže naša dôvera v týme už je vyše takmer dvojtretinová, čo je super. Takže poďme to urobiť takou našou klasikou, že dajme si tretie miesto v kvalifikácii, tretie miesto v pretekoch. Jazdec číslo 1 zostaneme v týme, dáme si stredne ťažké ciele. Toto si dáme tretí level, toto môže zostať tretí level, toto skúsme tiež dať tretí level a pitstopy nepotrebujem, takže to môžeme vypnúť. No a poďme skúsiť. We're asking for too much here. No, we need to make some compromises. Takže toto nevyšlo. Takže tieto zatiaľ ponechám. Takže čo by sme mohli dať? Dve upgrady v danom oddelení na súťažný víkend. Ja si myslím, že by to mohlo stačiť, čo myslíte? Dáme iba level 1, pitstop nepotrebujem, toto necháme tretí level. Tak skúsme. Druhý pokus. Yes, super. That proposal vyšlo looks to. Good. It seems all parties are happy with the deal. So it'll commence at the next race weekend. Super. Takže vyšlo to, paráda. Takže máme nový kontrakt platný od ďalšieho súťažného víkendu. Super. Tentokrát by sme nemali mať pozvánkové preteky, nie? Čo sa týka vývoja, sa poďme pozrieť, takže máme 1085 bodíkov, čo je krása. No a tuším, to bude stačiť aj na všetky 3 upgrady, ak správne rátam, tak... Takže najskôr zakúpime tento. Ešte máme 809, teraz tento zakúpime. A je to tam, super, takže vyšlo to, super.
No a ešte tento zakúpime, no a už si len počkáme, kedy nám dokončia tento. A tým pádom, čo sa týka vývoja, bude to všetko pre túto sezónu, čo je super. Takže tým pádom sme zachránili všetkých 5 súčiastok, ktoré sme mali ohrozené, čo je super. No a už len počkáme na tento upgrade motora do ďalších pretekov. OK. Takže poďme trošku nahliadnúť do ďalšieho víkendu, no a tým bude moja v podstate druhá najneobľúbenejšia trať v celom kalendári, veľká cena Japonska na Suzuke, jedna z ďalších legend v kalendári F1 a jedna zo stálic kalendára F1. Takže bohužiaľ tak trošku aj smutná veľká cena, pretože pred takmer 7 rokmi veľká cena Japonska 2014, ktorá sa jazdila počas takmer tajfúnu, sa bohužiaľ Jules Bianchi havaroval do traktora a otuším 7 mesiacov na to, či koľko to vyšlo, zomrel v nemocnici v Marseille, kde sa aj narodil, a bohužiaľ tu sa v podstate jeho život skončil na tomto okruhu, takže miesto s trošku špatnými spomienkami, ale bohužiaľ, čo sa dá robiť. A máme tu nový tímový cieľ, opäť stredný, keďže sme to tak navolili, kvalifikovať sa tretí alebo lepšie za 2 súťažné víkendy, jasne. No a toto by mal byť už predposledný tímový cieľ v sezóne, takže pokúsime sa ho splniť. Potom víkendové preview, 2 mediumky, 3 softy, 8 super softov. Takže máme dokončený upgrade motora, čo je super. A počasie, uf, OK. Takže aj v kvalifikácii, aj v pretekoch zamračeno, ale má byť sucho, takže super, to som veľmi rád. Aspoň, že nebude pršať, čo môžeme byť radi. OK. Takže rivalitu vieme, ako vypadá. No a tu už vidíte číslo 1, teda, že máme jeden pohár konštruktérov, čo je super. 325 bodíkov, 7 víťazstiev, 15 pole position, 14 pódy. Priemerná cieľová štartová pozícia prvá. 11 najrychlejších kôl, 237 odjazdených kôl a 1485 odjazdených kilometrov. No a presne tak, ako som hovoril, tak pokiaľ vy už zahájite nejaký upgrade v tej kategórii, kde to máte ohrozené do ďalšej sezóny, tak ten upgrade ešte budete musieť raz, bohužiaľ, znova vlastne zakúpiť, aby ste ho akože zachránili pred zmenou pravidiel, takže tým pádom budeme na to potrebovať 587 bodíkov. No a to bude v podstate posledné vývojové body, ktoré pravdepodobne v tejto sezóne použijeme. Takže ešte toto budeme musieť zachrániť a tým pádom, čo sa týka záchrany a čo sa týka vývoja pre túto sezónu, to bude naozaj všetko. No a dostávame sa už opäť na prvé miesto, čo sa týka motora, takže paráda, aerodynamika sme na tom pohode a takisto aj čo sa týka šasy sme na tom pohode. OK, takže žiadny upgrade nemáme. Poďme sa pozrieť na vývoj ostatných tímov, takže my sme si doniesli upgrade, Haasi doniesol, takisto Toro Rosso, takisto Williams a to je všetko. OK. Súčiastky sú na tom celkom dobre. Dve už sú nad 50, ale veríme, že ešte nejako vydržia nejakú chvíľu. A prevodovka je na tom 31% po 4 pretekoch, čo je pohoda. Takže ešte 2 preteky a môžeme tým pádom vymeniť. Tak OK. No a v boji o titul to bude ešte veľká dráma, pretože máme len trojbodový náskok na Vettela a bude to ešte veľmi zaujímavé. Takže máme sa rozhodne na čo tešiť ešte. Takže posledných 5 pretekov pred nami, verte či nie, ale je to tak. Posledných 5 pretekov pred nami v sezóne. Ešte Japonsko, USA, Mexiko, Brazília a Abu Dhabi a máme koniec nášho let's playa. Tak naozaj to neskutočne rýchlo letí, musím povedať. A už sme pomaličky na konci. Takže super. Takže dámy a páni, máme to úspešne za sebou. Ďalší diel z F1 2018 je úspešne za nami. Máme za sebou veľmi nádhernú veľkú cenu Ruska, kde sme mali krásny tímový súboj o víťazstvo v Rusku. Takže
preteky, takže tímový súboj, ako sa patrí až do posledného kola, do posledných okamihov, no a takto, keby to bolo v skutočnej F1, tak by som nemal v podstate jedinú námietku voči skutočnej F1. Takto by sa nám to určite páčilo, ale čo sa dá robiť? Takže dámy a páni, to už je naozaj všetko pre tento diel. Ja vám ešte raz veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Verím, že sa vám video páčilo. Pokiaľ áno, nezabudnite pod video hodiť like. Budem za to veľmi rád. Pokiaľ máte nejaké otázky, názory, postrehy, komentáre, hodnotenia, kritiku, pozitíva, negatíva a čokoľvek iné, kľudne napíšte dole do komentárov. Veľmi rád si to prečítam a pokiaľ budem mať čas, tak aj veľmi rád na to odpoviem. No a pokiaľ ste na mojom kanáli noví a nemáte ten odber, tak určite nezabudnite pod hociaké moje video kliknúť na to veľmi zácne tlačítko odoberať a vedľa neho nezabudnite kliknúť na ten šedý zvonček, ktorý vás upozorní na každé moje nové vydaté video na kanáli. Plus nezabudnite skočiť na môj Facebook Matúša Lamon, kde nájdete všetky moje zdieľané videá z YouTube, plus nejaké fotky a videá či už z mojich dovoleniek alebo z mojich oslav. To už je naozaj všetko, dámy a páni, pre dnešok. Pri ďalšom videu sa na vás budem tešiť opäť zajtra, kedy nás čaká zahájenie druhého prechodu hrou v Resident Evil 2 Remake za Claire Redfieldovú. Takže máte sa na čo tešiť. No a pri ďalšom dieli z F1 sa na vás budem tešiť opäť v nedeľu, kedy nás čaká veľká cena Japonska. Takže máte sa na čo tešiť. To už je naozaj všetko. Lúčim sa s vami. Užite si pekný zvyšok dnešného dňa. No a do ďalších mojich videí na kanáli. Do skorého videnia, priatelia. Zatiaľ sa majte.